Ahojte, som Terka Dančová a študujem na Strednej odbornej škole beauty služieb Gemerská 1 Košice, na ktorej sa venujem odboru kozmetička a vizažistka. Na našej škole sa mi páči to, že máme úplne svetové vybavenie na praxi. Naša kozmetická a kadernícka prevádzka sa môže porovnávať so značkovými beauty salónmi. Aj školský dvor sme minulý rok premenili na klimatickú záhradu, doslova živú učebnicu. V triedách máme novúčičké LED osvetlenie a novú podlahu, no určite sa sťažovať nemôžem. Do minulého roku som hrala futbal za FC Košice. Vtedy bol môjim vzorom Ronaldo, ako neochvejný úspešný strelec na branku. On jednoducho stále trafí. Po zdravotných problémoch som sa presunula na fitness, čo sa postupne stalo súčasťou môjho života. Tvrdo na sebe makám a cvičím 5 krát do týždňa. A tak môjim vzorom teraz je americká fitnesska Caitlin Martinez. Moja otázka pre Milana Škriniara by bola: kto sa vám stará o zdravý jedálniček a akých zásad sa v ňom aktuálne držíte? Všimla som si, že ľudia okolo mňa sa veľmi málo hýbu. Preto sa chcem opýtať pána veľvyslanca, koľko času denne venuje športu. Ale nemyslím pasívny šport pri telke, ale ten naozajstný, aktívny. Zistila som, že pohyb posilňuje nielen moje telo, ale aj psychiku. Takto dokážem prekážky v živote oveľa ľahšie zvládať a ďalším faktorom je to, že mám stále dobrú náladu a ňou nakazím aj ľudí okolo. Takže záver. Chcem pracovať na sebe a tak naplňať pozitívnou energiou tento svet. Náš kraj ponúka široké možnosti nielen pre štúdium, ale aj pre ďalší rozvoj. Uvedomujem si, že Slovensko potrebuje vzdelaných, zručných a kreatívnych mladých ľudí pripravených na využitie svojho potenciálu. Áno, chcem ukázať ostatným mladým ľuďom, že sa oplatí na sebe pracovať a vtedy sa otvoria príležitosti spoznávať iných ľudí a iné krajiny.